Tak nerôzne, bol to play-off zápas z obi dvoch strán, veľmi dobrý fyzicky a som veľmi rád, že sme ho zvládli a že sme dokázali proti Bystrici tak veľkému fyzickému mužstvu tiež aj dobre fyzicky ustať tie súboje 1-1. Myslím si, že v prvej tretine sme využili nejaké šance a vytvorili sme si náskok, ale samozrejme dneska sme odohrali veľmi dobré oslabenia, kde sme ubránili bystrickú presilovku a Tomek zase fantastický v bráne. Takže ten nás držal v zápase a myslím si, že sme odmakali, odrobili to chalani super, čo v tomto musíme pokračovať. Samozrejme, určite veľa dobrého a vidno to na tom týme, ten prvý zápas ešte boli takí, sa mi zdali tí chalani nervózni z neho a teraz to opadlo tou bojovnosťou, tým zápasom, že sme sa dostali do tých emócií, chalani sa do toho dostali a plnili tie veci, ktoré od nich dom chcel a neboli takí nervózni. Samozrejme, ukázali sami sebe, že vedia hrať aj fyzický hokej, čo v čom musia pokračovať, čo nám chýbalo.